I give some interviews. And what are you talking about? We are waiting. We're waiting for Sun? No, for the translator. She is here. Oh, she's here. Jó napot! Jó napot kívánok! Zella vagyok. Či rád provokuje ľudí? Az első kérdés, hogy azt érintetted, hogy že ja som vám na túto otázku chcel odpovedať, že prvoradým cieľom nie je provokácia, ale aby sme vplývali na ľudí. Dobre, ja si myslím, že stačí. Ďakujem vám pekne. Nagyon szépen köszönöm. Thank you. Dziękuję. Som veľmi rád, že sa nám podarilo na poslednú chvíľu zohnať nový film Georgia Palfiho. Nie som tvoj kamarát. Dobrý deň. It's very hard to find I don't know how to say, it's possibilities. Je veľmi ťažké nájsť cestu alebo možnosti na to, ako nakrútiť film. Človek tomu naozaj musí veriť úplne a musí cítiť potrebu jednoducho robiť filmy. Musí mať pocit, že jeho život nie je to práve bez tých filmov. Mne sa stalo, že pred 5 rokmi sa mi narodil syn a pre mňa to bola ťažká skúsenosť. Samozrejme, že je veľmi dobré, že mám toho syna, ale bolo to ťažké nakrúcať. Nemal som jednoducho dostatok energie pracovať na obidvoch týchto veciach, ako keby zároveň. Preto je dneska aj môjim takým snom spraviť viac nejaký divácky film, ktorý je jednoduchší na zrealizovanie, ako jednoducho hľadať niečo hlboko v sebe a dať svoju dušu vlastne na stôl divákom. It's no border. It's happen at the same time. I always think about how can I make a movie. Čiže tá hranica vlastne pre mňa neexistuje. Vždy rozmýšľam o tom, ako by som mohol spraviť film a skúšal som dokonca žiť s dievčaťom, ktoré nemalo nič spoločné s nakrúcaním a s výrobou filmu a nedokázal som to, pretože som s ňom nemohol rozprávať o mojich plánoch, o mojich projektoch a nedokázal som to vydržať proste. I couldn't. Louis, I think this is the beginning of a beautiful friendship. Práve mi povedal, že toto je kamarátsky zárodok. Ale prečo mi hovorí Louis? Prečo mi hovoríš Louis? Why did you call me Louis? Ja som veľmi rád, že je nás tu tak veľa, je nás tu viac ako 600, myslím, momentálne tá kapacita tejto sály je 660 miest, takže naše predpovede sa naplnilo, čo je skvelé. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Poprosím Peťa, aby nadviazal, keď môže. Jste možná viděli, nebo pravděpodobně viděli Matrix, 13. patro, Existence nebo Smrtihlava. Všechny tady tyhle filmy řešily společnou otázku a vzájemně se nemohli ovlivnit, co je to realita. A vypadá to, že rok 2009 si našel své vlastní téma a to je zkušenost nějaké jiné tělesnosti. Tohle téma bude letos otvírat jak Avatar, dlouho očekávaný film od Jamesa Camerona. Další film to budou Duplikanti, akční sci-fi s Brucem Willisem a i District 9. Nebudeme vás určite dlho naťahovať, lebo District 9 je jeden z takých hlavných filmov festivalu. You're treated like dirt. He's entered District 9. There's a lot of secrets in District 9. Find the freak. Don't give up on me, baby. I will find a way. Ja som není nejaký pravidelný navštevovateľ nejakých festivalov, ale je to také úplne iné sci-fi. Za to, že to bol nízkorozpočtový film, bol skvelý. Úžasný film, oplatil sa pozrieť a bodaj by boli všetky takéto. A výborne sa tu leží. Podarený blockbuster, no.
Ináč mne hovoril niekto, to budú Transformery, my ideme niekam inám, to bude jak Transformery, že čo? Ja som ináč vôbec nevedela, do čoho idem. Tak na tom filme som nepočula, že tam boli samé aj hlúposť, taký dobrý brainwashing americký. Podľa mňa úplne bezduché. Tak lebo to bolo, chlapovič sa zmenil na krevetu s pár akčnými scénami. Ja som nečakala, do čoho idem, fakt skvelé, no. Výborný, nenáročný akčný film. Bol príjemný, duševný oddych od všetkých tých intelektuálnych výmyslov. I just want everyone watching this to learn from what has happened. Darius Blake sa po včerajšom zranení veľmi rýchlo zotavil, ale dnes je akýsi divný.